Ahoj, mami, tak jsme tu. Čau, Filip. Miško. Kvůli čemu? Kvůli tomu projektu do školy. Slúbila si mi, že môžeme u vás natočiť tie rozhovory s policajtmi. Mami, neverím, že ty si zase zabudla. Nie, nezabudla, jasné, že nezabudla. Toto je štáb našej filmovej spoločnosti megafilm.sk. Aha. A toto je Rebeka, naša skvelá moderátorka. A inak, Rebeka, to je Filip a ešte jednou vnuk. Prapravnuk, nemanželský. Vy ste tiež policajt? Mám rôzne choroby, ale táto forma deviácie ma našťastie obišla. Dobre, Miško, tvoja mamička má teraz rozrobený projekt v spoločnosti Megavraždy SK, takže budeme musieť ísť, hej? Tak ahojte. Mrzí ma to, mohli by ste tu hodinku, dve počkať? Tu máš čokoládu. Dve hodiny? No. A čo tu máme robiť? Sľúbil si mi, že všetko bude dohodnuté. Tak môžeme zatiaľ natočiť rozhovor s Filipom. Vy to nie je ani naozajstný poliš. Si fakt trápne, Mišo.